prvej časti dokumentu o ceste na Sibír navštívime Moskvu a Múzeum kozmonautiky. Ukážeme si stanice moskovského metra, pozrieme sa na plší trh a nakoniec nakúkneme do nášho luxusného apartmánu. Posledný februárový deň roku 2025 sa po niekoľkých odkladoch konečne vydávame na cestu, o ktorej sme snívali už dlho. Z Bratislavy sme sa na letisko dostali autobusom a hneď po príchode sme sa začekovali a odovzdali batožinu. Čaute. Dobu poznal. Ahoj, čau, servus. Servus, guten Morgen. Nachádzame sa na letisku vo Švechate a mierime teraz do Azerbajdžanu, do Baku. Tam nastúpime na ďalšie lietadlo, ktoré poletí až do Moskvy. Kvôli sankciám sa nedá lietať do Moskvy priamo, tak sme to riešili s medzipristátim v Baku, čo bolo pre nás najjednoduchšie. A myslím, letenka stála okolo 600 €. Dá sa tam dostať do Moskvy ešte cez Belehrad, Jerevan, Istanbul a Dubaj, myslím si. Ale to už bolo také drahšie trošku pre nás, ale toto bolo úplne cez Baku, to bolo super podľa mňa. V cene letenky bol aj obed. Vybrali sme si kaviár s toastom, ale namiesto kaviáru sme dostali zapekané cestoviny s koláčikom. Zrejme pomiešali objednávky. Naskytol sa nám nádherný pohľad, keď sme leteli nad Čiernym morom. Obaja sme boli ohúrení a nevedeli sme sa vynadívať na tú krásu. Ako sme sa približovali k Baku, počasie sa nám zhoršovalo, ale aj napriek nepriaznivým podmienkam pristátie aj let bol úplne v pohode. Sme v novom termináli na letisku Baku a vystúpili sme z lietadla tým, že my iba transferujeme ďalej do Moskvy, tak nás vysadili u jedného gateu, vlastne prejdeme o tento kúsok, vchádzame do druhého gateu a tam čakáme na kvázi prípoj do Moskvy. A 4 hodiny tu budeme No zhruba tak. čakať. Teraz nás čeknú a tu budeme sedieť ako trestanci. Za chvíľu odlietame do Moskvy, možno hodinu tu čakáme v rade. Pravdepodobne budeme meškať asi pol hodinu. Teraz je Baku 10 hodín a v Bratislave 7 hodín, čiže 3-hodinový časový posun je tu. A v Moskve budeme asi okolo 1. Tesne pred odletom do Moskvy
nám krídla lietadla postrekali protinámrazovou kvapalinou, ktorá slúži ako prevencia pred tvorbou ďalšej námrazy. On behalf of entire crew, we would like to thank you for joining us Azerbaijan Airlines on this trip. Pred chvíľou hlásili, že prečo sme meškali hodinu. Prečo sme meškali hodinu? Lebo niečo bolo pilot nemal zlú fabku, zobral proste zlý kľúčik z garáže. Fatálna chyba, ale tak to sa stane. Dobrú noc. Náš let tiež odklonili od ukrajinského územia kvôli vojne, ktorá tam prebieha. Po 3,5 hodinách letu konečne pristávame v Moskve a budeme musieť niekde na letisku prespať. Po prílete sme hneď zamierili do príletovej haly a vedeli sme, že nás čaká ešte prísna vstupná kontrola. No predtým, než sme sa k nej dostali, bolo potrebné si vyzdvihnúť batožinu. Porádečku všetko. Tak sme našli takéto miesto, kde sa vyspíme do rána. Kempinský. No pekne tu. Počuješ ma, Robo? No, Robo ma počuje. Robo je hore teraz. Aj teplotu si môžem nastaviť. Á, paráda. Tak dobrú noc. No sevás, jak dobre sa spalo, že? Fantastické. Mne sa snívalo, že Rusi nás napadli. No, že bombardovali zlaté klasy. Po 3-hodinovom spánku v kapsuli sme hneď ráno o 5:30 vyrazili na prvý spoj do centra. Pri každom vstupe do metra je dostatok automatov, ktorých sa dá platiť kartou aj hotovosťou. 3-dňový lístok na mestskú dopravu stál 7 eur. Moskovské metro má viac ako 260 staníc a 460 km tratí, pričom každý deň prepraví neuveriteľných 9 miliónov pasažierov. Dnes ráno sme však radi, že ho máme len pre seba, keďže ideme úplne prvým spojom. Naša prvá cesta viedla do nášho luxusného apartmánu v centre mesta. Naša parádna gastienica. Ešte vám ukážem náš apartmán. Bývame jednu zástavku od centra. Nie, asi je na balkone. A Sevas? Kľúče do prči z druhej strany. Kde si bol? Však na druhej strane som bol. Jaj. No tak tu máme izbu. Počkaj. Skoro som sa nezmestil. Zavírený prievom o balkone, otvorený vetrá trošku. Kuchyňa je komplet zariadená. Tu máme ladničku, samozrejme funkčnú, príbory. Hoppa. Nakraje tú dosku. Tu máme obývačku, hej? Tu je obývačka, televízor je funkčný, samozrejme, ovládanie, všetko je. Absolútne pohodlie. Tu mám veci rozložené, lebo na chvíľku sme iba ubytovaní, tak nebudem to dávať do skrín, že? Máme aj balkón, ale ten je tu keď sa ide na balkón. zamurovaný. Ale no, strašná zima je vonku a nie som oblečený a proste... Dobre, na budúce však vidíme sa, podľa mňa. Hneď po príchode do Ruska je jedno z najdôležitejších vecí vybaviť si SIM-kartu a bankový účet s platobnou kartou. Západné karty sú totiž v Rusku zablokované a bez nich by sme si nevedeli kúpiť lístky na vlak ani rezervovať ubytovanie. Keď sme mali všetko vybavené, tak sme mohli ísť konečne do mesta. No a samozrejme prvým cieľom bola dominanta Moskvy, chrám Vasila Blaženého a Červené námestie, to treba vidieť jednoducho.
Vianočné trhy sú otvorené až do konca marca a ponúkajú tradičné ruské jedlá. Ani napriek minusovým teplotám to vôbec nikoho neodradilo a zabávali sa ľudia na kolotočí úplne normálne. V štátnej knižnici sa nachádza vyše 40 miliónov kníh a o bývalej budove tajnej služby KGB sa hovorilo, že koho tam raz zobrali, už živý nevyšiel. Chrám Krista Spasiteľa je najväčší pravoslavný chrám na svete. Pri brehu rieky Moskva sa týči pamätník Petra Veľkého, ktorý dosahuje výšku až 100 metrov. Ideme teraz na výstavisko VDNH a do Múzea kozmonautiky. Výstavisko VDNH je rozsiahly výstavný areál s bohatou históriou. Je symbolom sovietskej éry, kde má každý štát bývalého Sovietskeho zväzu vlastný pavilón. Nakoľko je areál strašne obrovský, zviezli sme sa lanovkou, odporúčam. Nachádza sa tu okrem iného aj najväčšie koleso v Európe a miestni ho volajú Slnko Moskvy. Návšteva Múzea kozmonautiky bola pre nás veľmi zaujímavá. Sputnik 1 bola prvá umelá družica Zeme, ktorá v roku 1957 odštartovala kozmickú éru ľudstva. Sonda Luna 1 bola určená na výskum Mesiaca a hoci mala dopadnúť na jeho povrch, nakoniec sa to nepodarilo. Psi boli prvé živé tvory, ktoré človek poslal do vesmíru. Najznámejšou z nich je Lajka, ktorá letela Sputniku 2, no let neprežila. Našťastie Belka a Strelka boli prvé psi, ktoré sa vrátili z vesmíru živé a zdravé. Ich úspešný let bol kľúčovým krokom k tomu, aby mohol do vesmíru vyletieť aj prvý človek Jurij Gagarin. Роберт, Петер, som rád, že ste prišli do Ruska. Суприем Восток-1. Суприем Восток-1. Зажигание, как понял, кедр взлет. 10. Суприем Восток-1. 7. Обратный близится отсчет. 3, 2, и поехали, услышим мы вот-вот. Суприем, как слышно, это кедр. Вот первая ступень. Отделилась и полет идет в расчет. Пусть весь мир увидит этот наш маневр. Суприем, как слышно, это кедр. Начну эксперимент. Кажется, странно этот мир я почувствовал весь. Звезд вокруг меня поистине не счесть. Ground control to Major Tom, your circuit's dead. There's something wrong. Can you hear me, Major Tom? Can you hear me, Major Tom? Can you hear me, Major Tom? Can you hear? Am I floating on my tin can? Oh,
Dneska nám nasnežilo a ideme sa pozrieť na miestny trh. Samé gíčové veci. Letička. Župan si chcel, lebo je veľký, ale v tomto by si bol pekný. No, ešte vidlička, keby som trošku primaloval. Všade matriošky, všade. Najpopulárnejší trh v Moskve sa volá Kreml v Izmajlove, tzv. Rynok, a ponúkajú tu tovar absolútne všetko, tu kúpite, na čo si spomeniete. Nie sú tu len lacné veci, ale nájdu sa tu aj obchody s drahšími, takými gíčovými suvenírmi. Sakra. A tu na pán sa učil v Bratislave. Rynok je okrem iného aj kultúrny a zábavný komplex a nachádza sa tu aj pravoslávny kostol svätého Mikuláša. Ideme na ruské kolo. Tá budova vzadu, to je hotel Izmajlovo, ktorý bol v 80. rokoch najväčším hotelom na svete a má 5000 izieb, úplná šialená vec. Počas dňa sme sa presunuli na druhý koniec mesta, kde sme si prezreli vyradenú vojenskú techniku. Chystáme sa teraz do tejto ponorky. Ponorka B396, novosibírský komsomolec, je diesel elektrická ponorka postavená v roku 1980. Jej celková dĺžka je 90 metrov a na palube sa bežne nachádzalo 80 námorníkov. Pôvodne slúžila ako tréningové plavidlo v sovietskej severnej flotile, no zároveň bola plne funkčná a vyzbrojená torpédami. Zo služby ju vyradili v roku 1998 a od roku 2006 slúži ako hlavný exponát Múzea námorníctva.
Moskovská štátna Lomonosová univerzita je najstaršia a najväčšia univerzita v Rusku. Bola založená už v roku 1755 a v súčasnosti na nej študuje približne 50 000 študentov. Súčasťou areálu je internát s viac ako 6 000 izbami. Celý komplex pokračuje až do Aleje Slávy, ktorá je lemovaná sochami najvýznamnejších ruských vedcov. Práve sme na jednom z najvyšších bodov mesta vo Vorobiových horách, odkiaľ sa nám naskytá krásna panoráma na celú Moskvu. A lanovkou sa presúvame cez rieku Moskva do časti Lužník, kde sa nachádza olympijský štadión a veľký komplex športový, ale to všetci športovci vedia samozrejme. Moskva sa počas Vianoc a zimy mení na skutočné rozprávkové kráľovstvo. Na námestiach sa týčia takéto žiarivé svetelné napodobneniny chrámu Vasilija Blaženého. Keďže sa nám nechcelo ísť metrom, využili sme plavbu po rieke. Stála len 1 euro za hodinu. Podmanivú atmosféru nočnej Moskvy sme si najlepšie vychutnali práve počas výhľadkovej plavby. Z paluby lode sa nám naskytol jedinečný pohľad na hlavné pamiatky osvetlené tisíckami svetiel. Но Москвою привык я гордиться, и везде повторял я слова. Дорогая моя столица, золотая моя Москва. Дорогая моя столица, золотая моя Москва. Дорогая моя столица, золотая моя Москва. Jedna z vecí, ktorú sme v Moskve nemohli vynechať, bola návšteva niektorých staníc metra. Mnohé z nich sú totiž skutočne podzemné múzeá. Aby sme sa do metra dostali, museli sme na každej stanici prejsť prísnou bezpečnostnou kontrole vrátane skenovania batožiny. Na to, aby sme sa dostali do podzemia, sme museli ísť do hĺbky približne 50 metrov. A preto pred každým eskalátorom sedí obsluha, ktorá v prípade akejkoľvek mimoriadnej udalosti môže okamžite zastaviť. Stanica metra Krasnopresnieskaja je známa svojou bohatou výzdobou. Jej architektúra pripomína palác s mramorovými stĺpmi a lustrami. O stanici Komsomolskaja sa hovorí ako o podzemnom paláci. Jej hlavnou témou je oslavovanie ruského národa. Stanica Plošad revolúcií je preslavená bronzovými sochami. Moskovčania veria, že dotyk niektorých soch prináša šťastie. Najviac sa leskne nos psa, pretože si myslia, že jeho trenie im prinesie šťastie. Arbatskaja stanica je skutočný podzemný palác. Túto stanicu postavili ako bombový kryt a ohromuje svojimi lustrami a pompeznou architektúrou. Je klenotom stalinistickej éry. Stanica Prospekt Míra sa vyznačuje bohatou keramickou výzdobou a prekrásnymi reliefmi. Stanica Kievská svojou krásou oslavuje mier a priateľstvo medzi oboma národmi. Miešajú sa tu prvky baroka, renesancie a ukrajinského folklóru. A ako v mnohých staniciach tej doby, aj tu sa nachádza portrét Vladimíra Ilíča Lenina, vodcu revolúcie. Návšteva moskovského metra je zážitok, ktorý nás preniesol v čase. Tieto stanice sú svedectvom bohatej histórie a umenia. Po 3 dňoch strávených v Moskve sme plní zážitkov, ale teraz nás čaká niečo ešte väčšie. 2 dni pocestujeme do mesta Vorkuta, ktorá leží za polárnym kruhom.
Dobo kúpil do vlaku aj pečené kura. Dúfam, že tam bude plech. Brábka na zemiaky a trošku oleja. Inak sme nahratí. Я лично бухаю, а кто-то колется. В небо, в небо, в небо, в небо. Pri vstupe do stanice sme museli opäť prejsť kompletnou kontrolou dole batožiny z chrbta. Už, no ešte teraz mám z toho zimomriavke popravde, lebo to sme absolvovali asi 3000 krát a je to strašne otravné, no ale kvôli bezpečnosti je to povinnosť pre každého jedného človeka, čo vstúpi do nejakej budovy. Kvôli týmto kontrolám sme aj chodili skôr na stanicu, ale to sme ešte nevedeli, aké prekvapenie pre nás pripravilo ministerstvo obrany a železnice. Ale pozrite sa. Až mám reprezentaci. Tí Rusi sú tak úžasný národ, že nám dali zadať. Prišla sem posádka ministerstva obrany Ruskej federácie a na rozlúčku, ako s Moskvou, nám dali orchester. Taký som rád, že my to preziaľ nemôžem, takto nemá ľudia, takto nevidia. Spasíba Moskva. Samozrejme nechýbali ani protestujúci. Napríklad táto pani s masnými vlasmi protestovala, prečo hrajú slovenskú a nie ruskú pesničku. Spasíba. S týmto vlakom ideme. To je vojenský vlak. 9. vagón. Prvý dojem, keď sme zbadali náš vlak, bol strašidelný normálne. Ale napokon sme však pochopili, že sme si vybrali sami lacnejšiu alternatívu a tým pádom aj nižší komfort. Kvôli sankciám voči Rusku sme lístok kupovali cez agentúru. Tá si účtovala 30% prirážku, no aj napriek tomu to za to stálo. Za 100 eur nás čaká asi 2200 km dlhá cesta. Lístky neboli potrebné, kontrola pasažierov prebiehala výhradne prostredníctvom cestovného pasu. Spasíba. Končíš? Hej. To bude peklo, ty vole. 19 číslo. Toto je náš prostor. Sami sme zatiaľ. Toto je náš prostor, ty vole. Toto bude peklo, ty vole. Presne na čas sme vyrazili. Je 1 hodina a teraz asi 50 hodín pôjdeme do Vorkuty. A už máme aj spolucestujúcich, nejaký učiteľ so žiakom. Polárna magistrála má z Moskvy do Vorkuty celkovo 75 staníc. Ako sme prežili 2 dni vo vlaku, čo sme všetko robili, jedli, spali, si povieme v druhej časti.